Slovné spojenie zreje ako víno na Liptove neplatí. Podčebraťom totiž v tejto sezóne zreje maslo. Práve 35-ročný kapitán Ružomberka si totiž za svoje výkony vyslúžil titul hráč mesiaca október. Určite pocity výborné a teším sa z toho. Keď sa darí mužstvu, vyskočia tam aj nejakí jednotlivci. A najvyššie vyskočil počas uplynulého mesiaca práve stoper Ružomberka. V 4 zápasoch si pripísal 3 presné zásahy. Hneď 2 z nich z priamých kopov dokonca miešali karty v nominácii na gól mesiaca. Prvý senici dobrá pozícia, trafil som to. Potom ten druhý zápas zase Reďov, som si to opäť zobral, zase to tam padlo, takže teším sa z toho, no a verím, že to bude tak pokračovať ďalej. A presadil sa aj proti Liptovskému Mikulášu. V októbri navyše nezakúsil trpkosť prehry a v hlasovaní expertov, najtesnejšom v doterajšom priebehu súťaže, nechal za sebou ostrostrelca bratislavského Slovana, Ezekiela Hentyho. Zo srdca mu to prajem. Je obdivuhodné, že aj vo vysokom veku dokáže hrať na takejto úrovni. Ťaží zo svojej hernej inteligencie a navyše veľmi tvrdý v súbojoch. Som rád, že vyhral práve on, no sľubujem, že sa z trofeje budem v tejto sezóne tešiť aj ja. Jan Maslo v najtesnejšom teda rozdieli zvládol a vyhral túto anketu. A ty si tipoval, bol to aj tvoj tip na víťaza? Áno, prvý, druhý, presne Jano Maslo a Henty. Ja som si povedal jednu vec, keď vám stoper v 4 zápasoch za mesiac dá 3 góly, tak proste je to trošku pre mňa viac ako ostrostrelec, keď ich dá 5. To bolo jediné. Samozrejme, aj z jednoduchého dôvodu poznám Jana osobne, skvelý chlapík, neskutočný profík, pozor, na svoj vek, tak ako on vyzerá, čo robí preto, aby sa udržal čo najdlhšie na tom ihrisku. Takže klobúk dole, gratulujeme.